OK, takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa z Minecraftu, z nášho druhého dielu. A no, v off-screene som trošku ťažil, no stalo sa tu strašne veľa nových vecí. Napríklad, ak si niekto pamätá, tak tuto predtým boli dvere, teda stlačím páčku. Dobre, to je jedno. Stlačím toto a som tu. Stlačím toto a úplne dobre to. To mám portál, enchant, ktorý som spravil na 6. No na 30. Naťažil som aj dosť diamantov. Toto je podzemný dom. Mám ešte veci. Hej. Mám tu zase mini. To je bordel. A tu sú mega vzácne veci. V dnešnom diele by som chcel enchantovať a pozrieť sa na do nedru. Lebo tam môžeme nájsť diamantové veci. To by bolo super. Ináč mám tu ešte krávy, kvôli, aby som mohol mať meso čo jesť. Krásne krávičky, ako dlho trvalo ich sem zabrať, lebo nie že dlho, ale som zbral z iného barona. No a tu máme Boba. Som mu dal meč železný, aby nezomrel, a volá sa Bob. Takže budeme mať vesničanov a v noci sa tu strašne veľa vesničanov spawnuje. Aha, zajac. Dobre. Aby som išiel poenchantovať veci. Koľko máme ešte toho? Dva diamanty, tak to asi nič. Tak, OK, zoberieme lapis. 21 blokov. Tak, OK, ideme enchantovať. Sprve môžeme dať chestplate. Tak to dajeme. Tako. Dobre. Sharpness 4, ale som chcel Sharpness 5. Silk. No, aby som bral asi Silk Touch. No dobré. My som zbral Sharpness 4. A dúfam, že tam bude Unbreaking. OK. Ale spravím taký experiment. Že zoberiem to. Tak, spravíme tyčky. Druhý diamantový meč. A Sharpness 4. Tak ten Silk Touch by nebol zlý na tom krumpáči. F4, OK. No dobre, ak tam bude Sharpness 4, tak neviem, čo budem robiť. Ja to berem asi, ale musí tam byť Sharpness 4. Sharpness 3. Dobre, ideme. Toto nie. Protection 4.
Infinity, no. Okej. Tak. Toto je výbava do Netheru. Ktorý je ten lepší meč? To sharpness 4. Tak. To dáme tam. V Netheri som ešte nebol. No, sme tu. Ja to trafím na písach. Zobri! No tak. On ide po mne. Mne ide veľký prasa. Aha, tak nejde. Okej. Ja tu mám jednu silk, takže komu potrebujem nájsť. Daj mi dobré veci. Daj mi ender perly. Aj kvarc. Nie. Tak poď. Niečo? Niečo. Fúha. No. Teraz môžem tu zvládať. Nie, tak môžem tu. Tu sú dva. Srdíčka. No super. Pomoc! Ešte veľký prasa ide po mne. Okay. Koniec videa. Ten Nether je fakt super. Koniec videa.